videu som ti hovorila, že väčšina z nás vstupuje do vzťahu bez mapy. Dnes sa pozrieme na prvú časť tejto mapy vzťahov. Na otázku, ktorú si položia tisíce žien, prečo sa muž uzavrie práve vo chvíli, keď po ňom najviac túžim. Aj tvoj vzťah má svoju mapu. A ja som si kedysi myslela, že o mňa stratil záujem, že ma už nemiluje. Lenže neskôr som pochopila, že veľmi často sa deje niečo úplne iné. Žena cíti odstup, začne sa pýtať, snaží sa rozprávať, hľadá spojenie a robí to z lásky. Muž však môže tú istú situáciu prežívať ako tlak. A čím väčší tlak cíti, tým viac sa stiahne. Vznikne začarovaný kruh. Ona pridáva, on ustupuje. Ona sa bojí ešte viac, on sa uzatvára ešte viac. A obaja majú pocit, že ich ten druhý prestal milovať. Práve toto je jedno z miest, kde sa partneri na svojej mape vzťahu najčastejšie stratia. Na mojich konzultáciách preto neradím slepo, počúvam váš príbeh a počas rozhovoru spolu kreslíme vašu osobnú mapu vzťahu. Nie všeobecnú, ale vašu. Práve tú tvoju, vašu spoločnú mapu, na ktorej uvidíš, kde ste sa stratili, čo sa medzi vami naozaj deje a aký ďalší krok má zmysel urobiť. Pretože keď konečne vidíš mapu, prestaneš hádať. A práve v tom často prichádza najväčšia úľava. Ak ťa zaujíma ďalšia časť mapy vzťahu, budem rada, keď zostaneme spolu. V ďalšom videu sa pozrieme na to, prečo žena začne tlačiť, aj keď hlboko vo vnútri cíti, že tým partnera ešte viac od seba vzdiali. Ahoj, krásna žena.